Ak motocross, tak iba so Symbiotexom. Horúci letný deň na motokrosovej trati vrcholí. Vzduch je hustý od prachu a vône benzínu. Robert a Daniel sedia na drevenej terase miestneho bufetu a chladia sa nápojmi. V tom k ním rázne kráča Filip čerstvo po dojazde, v bielomodrej kombinéze so žiarivým zlatým logom Symbiotex na hrudi. Ahojte chlapi. To bola jazda. Zvolá Filip a s úsmevom sa blíži k ich stolu. Filip si prisadne a položí svoju prilbu priamo doprostred stola. Vonku je spaľujúcich 30 stupňov a on je viditeľne spotený. Daniel sa so zvedavosťou, ale aj miernou nedôverou nakloní bližšie k prilbe. Očakáva typický zápach prepotenej výstroje, no namiesto toho zostane v nemom úžase. Počuj, Filip. Začne Daniel s vyvalenými očami. Povedz nám. Prečo ti tá prilba vôbec nezapácha? Veď v tejto horúčave by mala smrdieť na 100 metrov. Filip sa hrdo narovná a poklepe po prilbe. To je jednoduché, Daniel. Žiadna mágia, len veda. Používam Symbiotex. To nie je žiadna agresívna chémia, ktorá by zápach len maskovala. Sú to živé probiotiká. Mám nimi ošetrenú celú svoju výstroj od hlavy až po pety, vysvetľuje Filip s presvedčením v hlase. Robert vedľa nich pozorne počúva, fascinovaný touto novinkou. Filip siahne do tašky a vytiahne elegantný sprej s logom Symbiotex. Ukazuje ho priateľom. Funguje to v podstate na všetko. Jednoducho s tým postriekaš vnútro prilby, rukavice, celú kombinézu aj čižmy. Tieto priateľské baktérie vytvoria na povrchu neviditeľnú ochrannú vrstvu, ktorá bojuje proti organickým nečistotám a pachom, hovorí Filip a podáva sprej Danielovi, aby si ho mohol obzrieť zblízka. Filip pokračuje v nadšenom výklade, zatiaľ čo si oblieka jednu zo svojich rukavíc. Najlepšie na tom je, že tá ochrana vydrží aj 2 týždne. Dobré ale je nastriekať ho po každej jazde. Probiotiká tam proste zostávajú a pracujú za teba. Či už jazdíš motokros v blate, alebo sa potíš na diaľnici, tvoja výstroj zostáva čistá a svieža. Robert si prejde rukou po svojich dlhých šedých vlasoch a zamyslene sa zahľadí na Filipa. Vieš čo, Filip? Toto znie ako presne to, čo naša komunita potrebuje. Mám dosť kontaktov medzi jazdcami na Harleyoch aj medzi chalanmi na cestných motorkách. Všetci riešime ten istý problém so spotenou kožou a oblečením. Ak to funguje takto, ideme do toho s tebou, vyhlási Robert úznamlivo. Robert vstane a rázne vystrie ruku k Filipovi ponad stôl. Dohodnuté. Pomôžeme ti dostať Symbiotex k správnym ľuďom. Chceme, aby každý jazdec cítil tú čistotu, povie Robert. Filip s pevným stiskom prijíma jeho ruku. Skvelé, Robert. Cením si to. Hneď zajtra vám pošlem prvé kusy, aby ste ich mohli rozdať v kluboch, odpovedá Filip značením. Daniel si zatiaľ so záujmom prezerá návod na fľaštičke. Takže už žiadne pranie kombinézy po každom víkende. To mi ušetrí kopu času a hlavne tá vôňa, alebo skôr tá absencia zápachu je neskutočná, povie Daniel a uznanlivo pokýve hlavou smerom k Filipovi. Zajtra sa teda zastavím po tie zásoby pre mojich chalanov. Slnko začína klesať k obzoru a farbiť oblohu do oranžova. Motorkári sa poberajú k svojim strojom. Robert si nasadzuje okuliare a sadá na svoj masívny Harley, zatiaľ čo Daniel si zapína prilbu pri svojej modrej cestnej motorke. Atmosféra je plná novej energie a očakávania veľkých vecí, ktoré ich spoločné spojenectvo prinesie. Motorky s dunivým zvukom vyrážajú na cestu, zanechávajúc za sebou len oblak prachu a pocit sviežosti. Filip, Robert a Daniel odchádzajú v ústrety zlatému západu slnka ako poslovia novej éry čistoty. Symbiotex, čistota v každom jazdcovi. Čistota v každom domove.